Dneska vás vítame u nášho videa. Teďka budeme preliezať, ako môžete vidieť, natáčala Zuzana a bude s nami hrať. Takže teďka môžeme ísť na prvú branku. Ide Tomáš. Môžem? Mhm. Dávaj. Keď sa vrhnem na ďalší plot. Bude to pri tomto psovi. Vidíte ten plot? A môžeme sa vrhnúť. Ide Tomáš. A ako ďalší plot tu máme za sebou. Tak môžeme ísť na to, ne? Mhm, tak idem. Ideš. Tak ako vidíte, tady sa chytím a pustím. A teraz ideme ďalej. Ako zas idem ja a alajst. Som šapotko a ideme tu tak. Tady vins a dojsť až hore. No tak, kameraváne, môžete. Ja nejsem kameraván. Jedu na to. Vážne? A bez dotyku. O ktorce vidíme, vrhneme na strom. A... Ja idem na svoj. Tomáš nie. Au! Popiekla som sa na pokrývaj! No, tak sa vrhneme na tento strom. A ako ho preskočiť? Môžeme. Krásne. Pekný ako strom, ale je dobré ho preskočiť. Tak môžete aspoň preskočiť, keď vás takto bude naháňať. Alebo ho môžete obísť. To je jedno, aj tak je to jednoduchší spôsob preliezanie. A ideme dole. Ideme ako preskočiť ohnisko. Jasné, keď viete preskočiť, tak preskočíte normálne. Tak. To bolo všetko. My sa s vami loučíme. A čau. Dajte nám 24 000 lajkov do hodiny. Do 24 hodín. 24 hodín. A dajte nám odbery. Odbery. A na budúce video sa zase tešíme. Čaute. Čau.